Jo, takže čaute ľudia, moje meno je Xod a ja som v ďalšom videu, v dnešnom videu ideme hrať Egg Wars. Super, čo? Moje prvé video z Minecraftu, konečne ste sa dočkali ľudia. Takže, mám 6 týchto ironov. 10 iron, takže ľudia, čo musíme zobrať, nekradni mi to! Nie! Super. Hej, ja to potrebujem. Potrebujem to. Dobre, let's go. Musíme aj toto zapnúť, aby sme mohli viacej iron mať. Takže cost 20 iron, čiže poďme na to. Tamto oprav, Ježišmaria. To je čo mám za spoluhráča ľudia. Cost 20 iron, konečne. Yes! Tak, konečne. Počkaj, ja som vlastne aký tým? Ja neviem, aký som tým. Tak idem sa pozrieť na armor. Ja som červený, dobre, som červený. Killed by border. Okej. Niekto tam už speedbridgeuje. Super. No, ľudia. Dobre, berem si iron a ideme si asi kúpiť nejaké tie... Nie. Toto. Čakať. Gold musíme toto... Stojí 15. Ďakujem. 10 gold. Dobre, ľudia, musíme mať 10 goldov, aby sme to mohli zase upgradenúť. Čiže... Left the team. Prečo tam Eva? Oh, hello! Ako sa máš, chlapče? A čo tu robíš? Nič to! On ničí naše vajce. Oh my god! On čo robí? On to reálne takto a takto. Ale to nikdy nezničí, to musíš držať reálne. On to takto reálne ničí. Čo je? No ale ahoj villager, tak ideme si kúpiť nejaké tie bloky. Neskôr armor. Teraz... Ja si asi kúpim ten krompáč, začal si na seba dáme armor. A berem si goldy. Spawni sa. 3, 2, 1. Poďme! Dobre, takže... Máme 8 goldov, ale ja potrebujem 10. Viete čo? Ja si počkám a tento gold. Upgradenem to. A potom si pôjdem kúpiť ten krompač. Ha! Poďme, let's go! Vlastne kam to idem? Dobre. Koľko vlastne stojí, aby sme si mohli... Ja vlastne 5 diamantov, nie? 5 diamond, hej, zo stredu, okej. Prečo tam je vlastne červená vlna? Veď my sme červení. What? Super, to sa nedá zničiť. Ale prečo to je takto? Dobre. Ďakujem ti, slečinka, neviem, či si on alebo on, ako sa voláš? Romex. Tak asi si... What the heck? Jak veľa ironu. To som minima... To sú 2 staky. Dobre, skoro. Skoro som... Ježiš, ja musím si aj kúpiť toto jedlo. Ja som zabudol, že tu je aj hunger. To sa miniem. Let's go. Čakaj, to som dostal? Celkom dobre. Dobre, máme tu... 4. To ide rýchlo. Koľko teraz? 1. Takže 4 sekundy to teraz trvá, ale ako sa to upgradene? Nie, toto čo je? To nemáš ničiť! To nemáš ničiť! To nemáš ničiť.
to, aby sme dostávali gold. Pre na ničenie. To sa tam potom vráti. Nechápem, na čom to bolo. No tak dobre. Ajde na nás. Čo je? Čo ajde na nás? Čestky. No čo by mi boli čestky, reálne. Okej. Takže. Kúpime si asi nejaké tie bloky. A... Čo ešte potrebujem? Sword, áno, sword. Nie. Tak som sword. A tento si dám ten tak. A sword za 18. To by sa hodilo. Tak, let's go. Dobre, vieš speedbridgeovať aj ja. Kámo, ja som zabudol, ja môžem vykydnúť. Čo? To musím vidieť. To čo mám za spolu... To je toľko diamantov! Ja čo mám za spoluhráča? Čo mám za spoluhráča? Hej, kámo, prestaň. Už sme len 2 týmy, čo? To si robíš srandu. Ale tak dobre. Dobre, konečne. Teraz to ja pred tebou, pod tebou prepadnem. Ale doriti. Nemôžem kidnúť, lebo že ináč sme... Oh my god, to sa tam len tak proste spawnu, wow. Takže... Kompot. Ešte 2 irony a potom neviem bežať. Nechám, ale ja mám tak tu hlúpeho spoluhráča, že to sa s ním nedá. Oh my god, veď ho zabijú, to je protihráč. To je... On ma zabíja. Oh my hell no. Oh my god, nie, ja som to tak nemyslel, Choď do riti. Ne! On nám to vykradne. Hej kámo, ja si idem pre svoje irony. Oh bože, toto čo sa tu deje je... What? Nie, on nám musím... Poď, iron. No to stačí, 3 staky stačí. Nie! Pomoc. Ja potrebujem. Späť moje goldy, späť moje irony a nezabíjaj ma! Kámo! To čo je za hráča? Konečne áno, presne tak, chodí. Nie, teba tu zabijem. A prečo sa to tak laguje a kam to ide? Nie, on to nám tu zastáva! To čo je za hráča? Toto čo je za hru, reálne ľudia? What? Poď gold. Ale to čo robí? To je Burj Khalifa, alebo čo to má byť? On sa tak zastavia. Zastavte ho. Ako to, že ho nejde? Zomri. Kidni do vojdu. Nie, ona má prúd. A hej, kámo, extrémne silná. Ona má skin ako nudla. To čo je? Len si zoberiem svoje irony, dobre, ďakujem. A dáš mi tu TNTčko, super. To je čestka, super. Ale on nám to vykradne! Choď do vojdu! Hej, kamo, choď preč! Oh my god, ešte mi aj padne mikrofón, super. Toto je super hra. Musím ísť nejako... Hej, vieš čo? Viete čo, ľudia? I have an idea.
Takže dobre, si majú krásne ironky. Nie! Dobre, si majú irony. A neviem, ako sa vlastne je tort. Lebo nikdy som ho nejedol. A neviem, ako sa je. Proste, what? Takže. Potrebujem sword. Potrebujem najlepší sword, aký si teraz môžem zaručiť. Čiže goldy si beriem, ďakujem. Nie, tie goldy sú moje. Ďakujem. Ty nič nedostaneš za to, že si ma podkopal. Alebo podkopala, neviem, či to je to. O ne! Choď do ryti už! On jak rýchlo stáva, ty! On jak rýchlo stavia. Ty kamo... Na čo to robíš? Reálne, na čo to robíš? Keď aj tak chytneš teraz do vojny, čo? On kidol? On kidol! Yes! Kill it by Xenovoid, let's go! Konečne môj prvý kill. Toto tu zničíme. Ale sme normálne mohli ísť svoj. Custom dust. To je na čom, prosím ťa. Dobre. Tak. Sword. Pickaxe. A bloky. Všetok svoj iron. Všetok svoj majetok. Dám reálne do blokov. A teraz sa mi bude najviac asi hodiť ten pickaxe. Lebo oni to tu celé zastávali, ty kokos. Dobre. Poďte ku tatkovi a ty máš padáka. Choď! Nie! Kámo, ne! To je tak veľa diamantov. On si ide všetky tie diamanty a ty máš padáka. Ja mám padáka! Kámo, mňa to tak bolí, keď vidím tie diamanty a ona si ich bere. A toto tu zničíme. Vieš čo? Idem si pre svoj majetok, lebo toto je krádež. To je krádež, čo oni robia. Ale zase Eggwars, chápeš, že bude. Ale tak táto hra si bude trvať večnosť. Koľko to už natáčam? 13 minút, what? Tak. Viete čo? Jej, on to upgradeol. 23 sekúnd, no sekundu viac, o sekundu skoršie. Ale radšej by som bol, keby je to ide ako tie irony. Každú sekundu jeden iron, bome! Dobre. 2, 3, 2, 1. Let's go! Bohač budem až vtedy, keď konečne budem mať svoj milovaný. Jej to treba na to goldy, tak treba upgradeovať goldy. Koľko tu vlastne stojí upgraded goldov? 15 no toľko nie sú ani diamanty. To čo je? Ľudia, help me. Help me, pome. To čo robíš? Veď to čo je? Oni sú asi na hlavu, alebo čo? Svoj hráč. Ne, kamo. Ježiš, nemala som svoj krompáč. Let's go. Ne! Nerob! Iba chcem vykopať túto.
Ale oni to... Tam ľudia sa chcem zabiť, ale neviem ako. Aby som mohol im utiecť. Zabite ma! Zabite ma! Viete čo? Toto zničím. Ak sa mi to podarí. Poďme. With glowstone dust. Čo? Čo je glow? Počkaj, toto je glowstone dust, nie? Hej, ale či to môže tak? Kamo, toto bude trvať večnosť. Už sa chcem dostať von. Chcem vidieť svojho villagera aspoň. Rád by som sa teraz obzrel, koľko veľa goldu tam je. Prestaň! Iba to ničím. Prosím. Znič sa už. Si neviem predstaviť, kebyže nemám tento krompač, ale mám normálnu ruku. To je asi 3-krát pomôže. Haha, Elko. Zase si to postavil, tak to teraz musím aj zbúrať. Prestaň už mi to tam hádlať, prosím. Kámo, čo robíš? Toto bude trvať nekonečno dlho, keďže on mi tam dáva henty a to bude odznova. Ale tak čo chceš, keď ma chceš zabiť, tak to... O môj bože, to čo je za hlupých hráčov? Ja s kým hrám? Prosím ťa, niekto ma... Poďme sa podkopať, ale viem, že to sa tu nedá. Prehrali sme, super. Ahojte. Ahoj! Ja sa nepustím. Musím ma tu zamknúť. Teranager, alebo ako sa voláš. Nie! Choďte preč! Hlavne ty! Viete čo? Ja to nemám nervy. Ha! Sa bojíte, čo? Okolo kráľa Xyloida. Nie! Ako sa odtiaľ to dá dostať? Ja mám stack goldu, tak veľa som ešte goldu nikdy nemal. Ja to môžem tak dobre využiť, ale neviem ako. Prestanete? Áno, zabite ma! Zabite ma! Áno! Zabite ma! Zabite ma! Poďme do toho! Ďakujem. Ďakujem. Zabite ma! Zabite ma! Pomec! Prosím! Mám 2,5 srdiečka. Prosím. Áno, zabite ma. Poďme! Skvelý nápad. Nechcem jedlo. Hlavne, že ma pred... Môj bože, ja som dosť... Nerobte! Čo to robia? Help me, ľudia. Táto hra sa bude nekonečná, ale ja sa mám vás zabiť. Hlavne sa ma chcú zbaviť. A potom mi dávajú jedno na prežitie, to čo je za hráčov. Prosím. Kde?
Musí sa to ale vyťažiť. Áno, zabij ma, prosím. Nie. To... Oh. Why? OK, ľudia. Tak asi si tu chvíľku počkám. Takže ľudia, keby ma teraz vlastne oni... Keď vidím ten... Keď ich tam vidím ten ich nick. Tak dúfam, že sa to podarí. Áno, zabij ma. Presne tak. Zabíte ma, poďme. Do toho. Chcem od tohto prekliatého miesta už ísť. Preč. O môj Bože. Čo ja robím? O môj Bože. Toto bude trvať večnosť asi. Viete čo? Mám nápad. Takže. Toto asi zničím. Jo. Zničím to a... Konečne budem slobodný. Prestaňte. To si robíš srandu. Čo? Keď bude tak jen... Oh my Bože! Ľudia, ja teraz neviem, čo mám robiť, akože what? Oni to majú dali dvojitú verziu. Oni si od môjho village'a kupujú tých... O môj Bože, takže ak tomu dobre rozumiem, oni vlastne idú na stres si zobrať diamanty, aby si mohli a goldy, aby si mohli kupovať u môjho villagera tieto obsidianty a nimi ma môžu zastávať. To čo je za ľudí. Asi oni vidia, že toto. Oni si vidia ten môj nick, že sa pohybuje. Ale nie toto, čo je za ľudí. Máme ľudia. Takže. Áno, nič sa. Ahoj. Ako sa máš? Jej, ďakujem. O môj Bože. Až tak veľa tých kejkov. Celkom dobre. Nie, nedostanieš. Ja to vykopem. Poďme. Oni sa vás snažia zbaviť. Ako ma chcete zabiť? Keď? Ako ma chcete vlastne zabiť? Robíš srandu. Či? Nie, oni mi
pomohli, lebo ja som vlastne teraz... Yes. Hádam. Ome. Takže ľudia, vlastne toto video je o tom, že ja som sa pripojil na server, kde sú úplne stupidní ľudia, ktorí sa ma snažia zabiť tým, že ma obstávajú obsidianky. To je celkom múdre. A toto není ani Eggwars, ľudia. Chápete? Prestaň. Víte čo? Ja si toto dám takto bloky. Aby ma nevidela. Aha! Vidíš? L. Haha. Let's go. To mi nepomohlo. Aha. L. Oni čo robia? Ale toto je nekonečné video! Chápete, že ja točím? Oni asi nevedia, že točím. Áno. Prosím. To za chvíľu dáme, ľudia. Ne! Ľudia. To si robíte srandu. Ďakujem. To je vás veľmi milé. Ale tak, ja potrebujem sa dostať von. Ale toto je ináč dobré video. Takže toto video nie je o tom, že hrám Eggwars, toto je video... ľudia, tak asi to bude vlastne úplne... What? Co robíš srandu? Čo? Ďakujem za helmu. Teraz má... Viete čo? Ja si za seba dám blok. Ha! Teraz nemáte šancu. No ale ja dám si. Ha! Jelko! Konečne! Let's go! Nie, ja to musím asi dostať. Aha. Tort ma teraz nepomôže. Let's go! No, to vám už teraz nepomôže. Počkaj, čo? Ako ste sa... Oh môj bože, hell no. Viete čo, ja vás to... Ďakujem! Som voľný! Oni tu čo urobili? Let's go! Som slobodný. Gratulujem, Purple Team. Vyhrali ste tým, že ste mali... Toto... ľudia. Takže... Toto video vlastne bolo o tom, že som vlastne hral s ľuďmi Eggwars, ktorí ma zastavili v obsidiatmi a vlastne ten hráč, jeden z nich, nie tá baba, ale ten druhý,
Bo vlastne môj fanúšik asi. Takže asi on. Yes. Takže a na konci som si ešte s ním písal. Ale to som zostrihol. Lebo sa mi nejako zrušilo nahrávanie. Takže jo. A budem sa tešiť u ďalšieho videa. Zatiaľ. Čus.